Takmer mesiac už trvá zimná príprava mladšieho dorastu FK Dúbravka. Po troch týždňoch naháňania kondície a takmer štyroch mesiacoch bez zápasovej praxe si zmerali naši chlapci prvýkrát celý v tomto kalendárnom roku v prípravnom zápase proti Dominu Bratislava. Momentálne chorobami zdecimovaný káder, oslabený ešte aj o chlapcov na lyžiarskych kurzoch, to tak túto sobotu nemal vôbec jednoduché. Z 27-členného kádra sa trénerovi hlásilo len 14 chlapcov. Tí, pokiaľ vládali, ešte stíhali držať krok s kvalitnejším súperom. Ten však trestal každé jedno, či už technické alebo taktické zaváhanie. Do polčasového hvizdu sa im to podarilo využiť na vsietenie 5 gólov, kým Dubravčania nerozvlnili sieť ani raz. Po zmene strán mladým Dubravčanom začali postupne dochádzať sily, stratila sa organizácia hry, chýbal niekto, kto by zozadu podirigoval celé mužstvo. To sa odzrkadlilo samozrejme aj na druhopolčasovom výkone, kedy v určitých momentoch mali hostia takmer deň otvorených dverí v dubravskej 16. Samozrejme strieľal jeden gól za druhým. Gólová priedrž sa zastavila na čísle 13. Výsledok však v tomto prípade nie je až tak dôležitý. Dôležitejšie je momentálne fáze prípravy naberanie hernej kondície, po ktorej by mali prísť aj priaznivejšie výkony a tým pádom aj výsledky. Takže po takmer 4 mesiacoch sme mali prvý prípravný zápas a takto aj vyzeralo ten zápas. Chýbalo nám 10-11 hráčov z nejakých zdravotných vecí alebo z lyžiarských kurzov. Nič to nemení na tom, že sme dostali veľký debakel, ale sme v príprave, sme v hrubej príprave momentálne, kedy chalani behajú. Nejakým taktickým ani organizačným veciam sme sa ešte nedostali, takže už aj druhý polčas to bolo vidno, že nám organizácia hry úplne odpadla. Ale hovorím s výsledkom, aj s hrou, teda spokojný nemôžem byť, ale neberem to nejako tragicky, lebo hovorím, chalani momentálne sú v takej fáze, že dosť veľa behajú a že sme góly dostali po rôznych technických chybách, to momentálne sa na to nejak extra neprihliada, takže máme čo robiť, ale ako tragédiu z toho nerobím.